Boj na priamom prenose idú správy. Show na CNN už naberá grády. Zajtra padnú bomby na Bagdád, sľubuje reportér. Zaujme demokracie sa vraždí, život za ropu vraj vymení každý. Do očí klamu jedni aj druhý, kto je ten pravý? Mŕtvych vojakov odvážajú domov, nešťastné matky nad radmi hrobov. A koľko miliárd zarobí víťaz, čo ťažko niečo nahradí? Vyhlásenia do zvedavých kamier, týchto pseudo bojovníkov zámier. A zvyšok času sa predá na reklamu, tak aký je problém? Povedz mi, nemáš už toho dosť týchto krvavých spomenok na budúcnosť? Všetci sme objak živa proti, ale prečo nás stále ešte baví? Zomierať za sme iní. Svetý bojovník za džihád boja išiel rabovať nemocnicu vo vlastnej štvrti, kričí, že umiera do kamery, kde stratil nádej, v ktorú veril, kde sa stratil ten, ktorý mu velil. Asi niekde v tichu, v teple ten svoj život dožije, opona zďaleka ešte nepadá.